Na námestí osloboditeľov v Michalovciach vznikla netradičná výstava fotografií pod názvom Galéria pohľadov. Vytvoriť galériu v exteriéri s umeleckou expozíciou s historicko-kultúrnym prírodným obsahom zrealizovali predstavitelia mesta, ktorí zverejnili trojmesačnú výzvu na výrobu fotografií. Po uplynutí obdobia bolo do súťaže poslaných 289 fotografií. A opäť sa potvrdilo, že máme ľudí jednak na úrade, ktorí dokážu vymysliť niečo podobné a veľmi ma teší, že je dosť Michalovčanov a ľudí z okolia, ktorí sa do toho zapojili a svojimi pohľadmi prispeli k tomu, že tu dnes môžeme takúto galériu otvoriť. Cieľom tohto projektu je v prvom rade sprístupniť širokej verejnosti krásy mesta, okolia či prírody. Dôležité je, že galéria je kedykoľvek prístupná každému, kto má záujem vidieť skvostné fotografie zemplínskej šíravy v zime, Vinianského hradu, Morského oka či tanečnice folklórneho súboru. Máme 12 stojanov, na každom je umiestnených, sú umiestnené dve fotografie vo formáte A2 a chceli sme to zrealizovať tak, aby to bolo odolné voči poveternostným podmienkam, vetru, dážďu, slniečku a veríme, že aj proti nejakým mandalom a vandalizmu, lebo strážime tento priestor kamerovým systémom. Z veľkého počtu fotografií sa pred vyhodnocovaciu komisiu, ktorú tvorili profesionálni fotografi, nemohli dostať všetky, keďže po niektoré nesplňali požadované kritériá. My sme dostali 120 k dispozícii, no a z tých 120 v troch kolách. Prvé vyraďovacie kolo, druhé vyraďovacie kolo, no a na treťom vyraďovacom kole sme zhodnotili bez nejakej, by som povedal, fyzickej bitky, hej, to žartujem, medzi sebou porodcovia, že týchto 24 fotografií odzrkadľuje tú myšlienku. A aké témy sa stali námetom či inšpiráciou pre tvorcov galérie? Na tejto fotografii je odfotografovaná rieka Laborec, ktorá je odfotená vo špeciálnom režime s použitím infračerveného filtra. Preto tie farby vôbec nie sú také, ako vyzerajú, ako v reále. Takže je trošku taká atypická pre všetkých. Som sa vybral smerom na Šíravu a jak som videl Vinianský hrad, že vlastne je osvetlený, tak mi to stalo za to vybehnúť hore a odfotiť to. Proste to bol neskutočný zážitok pre mňa. Ja väčšinou fotím prírodu, akože krajiny, makra, kvety a podobne, ale niekedy aj architektúru a tento záver, na ktorom je gotická kaplnka Hrádok, má súvisť ako mesto Michalovce. Súťaž o najkrajšie fotografie podnietila ľudí vyhľadávať krásne miesta vo svojom okolí. A keďže v Michalovciach je ich neúrekom, fotografie sa budú vymieňať v pravidelných časových intervaloch. Fotografie mesta, prírody či života bežných ľudí si môžete pozrieť do septembra na námestí osloboditeľov. Z Michaloviec Simona Inkabová.